No, kritizujú ľudia, sú všelijakí, to vieme. A teraz vlastne mohol na ňo hádzať tú špinu, ale ja si myslím, že on mal veľmi zlé obdobie, má zdravotné problémy, čo drží mu pácu, nech čím skôr sa dá dokopy. A to je sranda. A tým hovorí, že tí ľudia sú zlí, lebo stále hovorím, že proste keď ti ide karta, tak si najväčší kaper, keď nie, tak si najväčší kár, a to takto aj je. A proste došli tú možnosť, mali tú možnosť, ja vymýšľa, simuluje alebo tak, ale to vôbec nie je tak, lebo ja som si písal a proste úplne bol, že zlikvidovaný, a držím mu páce, nech sa dá dokopy čím skorej. Myslíš si, že toto, čo sa mu aktuálne deje, môže nejakým spôsobom ovplyvniť vašu spoločnú odvetu? Je to už síce toľkokrát omielané, že mi to prípada ako najviac klišé otázka. Vieš čo, to je stále vo vzduchu tá naša odveta, ale to záleží na ňom podľa mňa, lebo ja si myslím, že on je vyšťavený na maximum, že vlastne čo chce on, že proste keď sa dá troška dokopy zdravotne a bude sústrediť na jednu vec, tak je to bližšie podľa mňa, keby je vyflúsaný, že mesačne každý 3 mesiace má zápasy a proste to telo niekde potom, to, jak sme videli, že môže mať nejaké problémy. Ešte ma možno zaujíma tvoj názor na to, ako sa k celej situácii postavil Patrick Kinzel, ktorý vlastne teda povedal, že pokiaľ nebude jeho súperom Nate Diaz, ktorý bol v nejakom skloňovaní, tak do toho zápasu nepôjde ako šampión tej váhy. No veď zase to sú osobné veci, vieš, to ja môžem mať svoj názor, ale on to sám rozhodne, jak sa na to cíti, lebo ja napríklad, keď mám takú možnosť alebo situáciu alebo niečo, že mám potvrdený nejaký súper a zraním sa mi to, a keď sa mi to nepáči, tak nejdem do toho. Takže ona si to môže to dovoliť, môže to s tým nejako vykľúčovať, tak neberiem ten svoj vlastne jeho názor, vieš, lebo možno, že iný fighter by sa tešil, že má zápas, a on asi to nepotrebuje, aby má zápas, alebo neviem, ako on má čo v hlave.